Smolenický zámok opäť privítal hostí na konferencii Fakulty masmediálnej komunikácie. Hlavnou témou boli online pravidlá. Na konferencii sa venovali všetkému, čo patrí do digitálneho sveta. Digitálnemu marketingu, digitálnym hrám a aj digitálnym domorodcom, to znamená našim študentom. V online živote je dôležitá rovnováha. Hovorím to aj ako učiteľka mediálnej výchovy, ale aj ako matka 4 detí, ktorá samozrejme sleduje tendencie svojich detí obdivovať youtuberov a tráviť desiatky až stovky minút sledovaním toho, ako niekto komentuje digitálne hry. So svojimi prednáškami vystúpili nielen slovenskí, ale aj zahraniční hostia, medzi nimi aj manažer značky organizácie Times Higher Education. Dnes budem hovoriť o Times Higher Education. Ponúknem vám prehľad o hodnotení univerzít na svete. Pracujeme s mnohými univerzitami po celom svete, pomáhame im zlepšiť ich úroveň pre akademikov a študentov. Takže budem hovoriť o tom, ako môžeme pomôcť univerzitám zlepšiť ich reputáciu. Martina Sokolíková prezentovala o YouTube. Ľudia tam môžu nájsť témy, ktoré ich zaujímajú. Väčšinou Slováci hľadajú témy ohľadom varenia, alebo na to, alebo dámy sa chcú namalovať. Ale kľudne sa tam dá nájsť pomoc aj pri vážnejších témach, či už ako sa naučiť športovať, alebo ako si vyrátať správny úrok pri hypotéke. S prednáškou o japonskej kultúre digitálnych hier vystúpil Martin Roth. Začal som sa zaujímať o Japonsko, keď som ho prvýkrát navštívil. Potom som si naštudoval o ich kultúre viac a môj záujem narastal. Šťastí som sa zaujímal aj o médiá, takže mixom Japonska médií sa pre mňa stali videohry a digitálne médiá. Naša fakulta podpísala dve memorandá. Od Slovenského syndikátu novinárov očakávame to, že spoločne založíme klub mladých novinárov, kam budú môcť chodiť naši študenti, budú sa môcť stretávať s skúsenými novinármi z praxe, čo sa týka butterfly efektu. V tejto oblasti očakávame predovšetkým to, že umožníme našim študentom to, aby si v určitých ročníkoch, najmä končiacich ročníkoch, mohli vyskúšať veľmi intenzívne školenie, niekoľkomesačné, od profesionálnych koučov a lídrov cez oblasť digitálnych hier a oblasť mobilných aplikácií. Pedagógovia fakulty priznali, ako žijú v online svete. Trávim oveľa viac času na online, ako som si myslel, že v mojom veku budem musieť tráviť. Mnoho vecí si pripravujem z online aj na prednášky, aj do profesionálneho života. Ja som sa na to veľmi, veľmi teda namotala, na niecelkom veľkú radosť mojich detí, ktorých potom tým pádom vlastne cez ten ich svet dirigujem a majú pocit, že im do toho veľmi zasahujem. Online svet je všade prítomný a on ma totálne ovplyvňuje, by som povedal. Povedal by som to tak filozoficky, že už asi to online a offline úplne ani by sme nemali rozlišovať. Ja som hlavne z praxe reklamnej, takže my v podstate sme non-stop, že komunikačne na Messengeri, na Facebookoch, inšpiračne na Instagrame, na YouTube non-stop. Online svet priniesol veľa dobrého do môjho života, to znamená, že dostanem sa k materiálom, ktoré by som zháňala dlhý čas. Na druhej strane mi uberá a vytvára istý tlak, čiže ako keby zrýchloval ten bežný život. Na konferencii predstavili novopripravovaný herný časopis Acta Ludologica a nové číslo Communication Today a AMAP. Končíme 5. rok, ktorý už časopis vychádza a vlastne z takých posledných veľkých noviniek je, že sa nám niekoľko mesiacov dozadu podarilo dostať do databázy Web of Science, čo je z hľadiska aj fakulty, aj z hľadiska časopisu veľmi veľký krok vpred a určite je to obrovitánsky úspech. Nové číslo Communication Today je výnimočné tak ako vždy. V tomto čísle sa vlastne nachádzajú dva články z Turecka, dva články z Chorvátska, jeden rozhovor s českým filozofom Marekom Hrubcom, ktorý realizoval profesor z Brazílie Eduardo Bitar, rovnako sa v ňom nachádza rozhovor s profesorom Krocom z Nemecka. Smolenický zámok je stálym dejiskom konferencií, ktoré každý rok prinášajú niečo nové. Táto jesená potvrdila, že online svet sa stal neodmysliteľnou súčasťou nášho života. Pre FMK TV Simona Valicová a Bianka Lehocká.